Čo sa týka Bitcoinu, jednoznačne likvidačkám sa môžeme poďakovať za to. Čo sa týka likvidačky nie sú až v takých tých extrémnych hodnotách, ale predsa len nie sú na malých číslach. Minimálne skrz toho, že čo sa týka likvidačiek, tak máme tu celkové číslo 470 miliónov dolárov v longových pozíciách a 156 miliónov dolárov v shortových pozíciách. Čiže nie je to veľký extrém, ale keď si zrátame to, že z pondelka na útorok sme mali zhruba 1,4 miliardy dolárov likvidáciu, tak sa čudujem, že ľudia nazberali a boli zlikvidovaní o ďalších 470 miliónov dolárov. Kto sa raduje v úvodzovkách alebo teda v úvodzovkách, neviem, či sa radujú, ale je Bybit. Skrz toho, že Bybit, tam sa udialo najviac, ale že úplne najviac likvidácií a tým pádom zarobili nejakú tú korunku, hej. Čiže 165 miliónov dolárov bolo zlikvidovaných len na Bybite. A následne zberajú si tie korunky, čo prerobili na tom danom hacku. Čo sa mňa osobne týka, už je to troška na mňa moc, hej, ja sa bojím ísť teraz prakticky aj do nejakého shortu skrz toho, že sme na extrémne nízkych hodnotách a pozerám sa na ďalší dokup na týchto daných úrovniach, hlavne teda keď Bitcoin pôjde na tú hodnotu 80 000. Ako si môžete všimnúť, longery sú alebo sú teda vyšťavení, ale že je masakrálne vyšťavení, nemajú tu vôbec priestor, nemajú tu vôbec energiu, nemajú tu už ani prachy, keďže minimálne longové pozície nás vôbec nerozbehnú, lebo tých longových shortov alebo teda by malo byť extrémne málo. Zase na druhej strane shortových pozícií je tu naskladané celkovo dobre. Stačí, aby Bitcoin išiel zhruba konkrétne na hodnotu 90 131 dolárov a bude teoreticky zlikvidovaná 1 miliarda dolárov v shortových pozíciách. Čiže krásne boli skvíznutí longery a môžu prísť aj skvíz na shorterov. Práve preto, treba si dávať bacha v tomto danom šialenom markete a sledovať hlavne teda daily, že či náhodou nepríde prudká reakcia a odrazenie. Zatiaľ teda ani na tých malých timeframoch nevidíme vôbec žiadnu pozitivitu v tom, čiže dúfajme, že teda prídu nejaké tie signáliky. Dobre, čiže čo sa týka týchto správ, tuto máme celkovo z krku, likvidačky spôsobujú negatívne a stále tlaky na market a odpredaje, čo spôsobuje asi najväčší tlak, negatívny tlak sú dneska dokonca aj Bitcoinové ETF-ka. 4,2 miliardy dolárov máme volume. Ako si môžete všimnúť, total asset under the management boli na hodnote v pondelok ešte 115 miliard dolárov, teraz tam vidíme číslo 106, čiže tie odpredaje sú tam katastrofálne enormne veľké a vidno to aj cítiť to a vidno to aj na číslach. Ako si môžete všimnúť, včera sme mali odliv, alebo teda prevčerom sme mali odliv 516 miliónov dolárov a teraz historicky najväčší odliv bitcoinových ETF-ok 1 miliarda dolárov. Čiže tie odlivy sú brutálne. Keď sa pozrieme na tie štatistiky a keď sa pozrieme na to, čo držia, alebo ako to vyzerá v top 4 najväčších ETF-ok, tak tu vidíme iShares 4456 bitcoinov odliv, alebo teda mínus za posledných 7 dní. GBTCčko 1300 necelých bitcoinov. Fidelity 6000 bitcoinov odliv. Alebo teda mínus. ARK 21 shares 2180. Čiže tie odlivy sú masakrálne a celkovo to už aj vidno na číslach. Vidno to na markete a cíti to na markete. Čiže hej, toto je jednoznačne ďalší negatívny katalizátor, ktorý jednoznačne odpaľuje alebo teda posúva market do ďalších negatívnych chvíľ a čísel. Čo sa ďalšej správy týka, ktorá je, myslím si, že tak dosť naviazaná na túto situáciu, je